objednal som jedlo, ktoré si Íri, hlavne Íri a takisto v UK rodiny dávajú denne ako raňajky, obed a večera. Nachádzame sa v Kači, kde som objednal taliansku kávu, kapuče. Je to taká slabá vodová arabika, aby chutila všetkým. Tu máme veľkú ironiu, nacizmus versus kapitalizmus, kapitalistický burger, takzvaný cheeseburger, kde máme takto krásne mäsko so sýrom. Či je to mäso, to je otázne, a koľko percent takisto. No a máme tu krásny nacistický drink, ktorý bol vynajdený v roku 1940, keď Amerika prestávala dodávať sirupy, z ktorých sa vyrábala tak náhradná vec. Vec, nazvam to presne ako to aj vyzerá, to aj bude vec, je tá. Pokus číslo 2 je dvojitý cheeseburger, kde sýr je zase otázne, čo to je, ale skúsime aspoň írske hovädzie mäso. To konské už poznáme v Čechách na Slovensku, z Tesco lasagne. Na to, že to bolo pripravované holými rukami, bez rukavíc a na objednávku, je to ešte k tomu aj studené. U každého tretieho Európana je zistená rakovina. Počas nakrúcania tejto časti seriálu bola práve diagnostikovaná rakovina a jedného človeka v Českej republike. Pozor na to, čo viete. Vedeli ste napríklad, že šalát je namáčaný v cukre, aby ste si na ňo navykli? Cukor je totiž návyková droga, vyvolávajúca eufóriu. Aj také hranolky sa skladajú z 11 prvkov, ako napríklad z regálnych éčok, ktoré hranolky prezervujú tak, aby i po dvoch rokoch vyzerali ako čerstvé.